Oprava zažltnutého omatnutého svetlometu. Amatérska oprava. O tom, že funkčné a správne nastavené svetlomety sú na vozidle dôležité, netreba ani diskutovať. Realita je však iná. Na mnohých vozidlách sú svetlomety v zlom stave. Kúpa nových svetlometov je z finančného hľadiska náročná, ale existuje jednoduchý návod, ako si priemerne zručný človek dokáže svetlomety zrenovovať. Pred samotnou renováciou svetlometov je dôležité určiť materiál, z ktorého je svetlomet vyrobený a následne zvoliť správnu technológiu opravy. Na vozidlách najčastejšie používame polykarbonátové a akrylátové svetlomety, ktoré majú po určitej dobe vystavenej poveternostným vplyvom problém. Ich povrch je matný a zožltnutý. Na polykarbonátovom svetlomete vidno po prebrúsení brúsivom P500 nejednoznačne ohraničenú mapu a až po dôkladnom prebrúsení vidno jednoznačne ohraničenú mapu. Na akrylátovom svetlomete vidno po prebrúsení brúsivom P500 jednoznačnú matnú mapu. Svetlomet na strane spolujazda bol vymenený aj v dobrom stave. Na aute budeme leštiť iba pôvodný svetlomet na strane vodiča. Prvý krok je dôkladné umytie a očistenie povrchu svetlometov. My sme na umytie použili vodu s trochou autošampónu a viskóznu hubu. Ak máme svetlomety umyté, môžeme začať plochy okolo svetlometu obliepať páskou. Obliepame z dôvodu ochrany laku karosérie, aby nedošlo k nežiaducemu poškodeniu. Ak máme okolie svetlometov oblepené, môžeme začať s brúsením povrchu svetlometov, a to ručným alebo strojným. Odporúčame brúsiť strojne, je to rýchlejšie. Pri brúsení treba dať pozor, aby sme používali dostatočné množstvo vody. Ak by sme povrch nechladili vodou, alebo by sme používali príliš vysoké otáčky, tak by sme povrch mohli prehriať a poškodiť. Povrch svetlometov treba brúsiť postupne s rýntosťami od P600 po P3000 podľa aktuálneho poškodenia svetlometu. V našom prípade stačilo začať brúsivom Sia Velvet P2000 a následne P3000. Celá brúsená plocha musí ostať rovnomerne vybrúsená do matna. Následne povrch umieme a utrieme do sucha. Následným krokom je vyleštenie vybrúseného povrchu. Leštiť začíname hrubšou pastou Sia Cut so žltým vrchnákom a použijeme tvrdší leštiaci penový kotúč žltej farby. Na leštiaci kotúč naniesieme primerané množstvo leštiacej pasty a začneme povrch svetlometu rovnomerne leštiť. Nesmieme zabúdať na chladenie povrchu svetlometu vodou počas celého procesu leštenia. Otáčky pri leštení sú veľmi dôležité. Odporúčame neprekročiť 1500 otáčok za minútu. Druhý krok leštenia je použitie jemnejšej leštiacej pasty Sia Finish s čiernym vrchnákom a mäkšieho leštiaceho penového kotúča čiernej farby. Na leštiaci kotúč naniesieme primerané množstvo leštiacej pasty a začneme povrch svetlometu rovnomerne leštiť až do konečného zrkadlového efektu. Nesmieme zabúdať na chladenie povrchu svetlometu vodou ani počas finálneho dolešťovania. Po dosiahnutí zrkadlového efektu svetlometu môžeme ochrániť povrch aplikovaním ochrannej pasty Sia Pearl za pomoci utierky na leštenie Sontara.
Takto zrenovovaný svetlomet je ako nový a môže prispieť k vašej bezpečnejšej jazde.